Boli to gumení medvedíci a Oliver Kríš vyrába presne takýchto gumených medvedíkov. Predstav si. Z čoho to je, Oliver? Tam sú rôzne ingrediencie. V prvom rade je dôležité, že tam sú všetky vitamíny, ktoré deti potrebujú. Mm-hmm. Dôležité je, že to je pre deti, samozrejme, primárne. Sú čisto prírodné. A bez pod šupkou najviac je. Bez akýchkoľvek umelých farbí alebo prídavných látok. A majú vysoký obsah vitamínu D. Takže pre deti sú celkom aj vhodné. No, sú vhodné aj kvôli tomu, že sú jednak veľmi zdravé a jednak, že tým deťom chutia. Prečo je to práve medvedík? Prečo to nie je iné zviera? Volavka sa horšie robí. Toto sa nám najjednoduchšie vyrába, presne. Je to najjednoduchšie. Tie formy sú rôzne. Ale výhoda týchto medvedíkov, kde sa nám podarilo získať túto formu, je dobrá v tom, že do dvoch medvedíkov sa zmestí kompletná dávka vitamínov na jeden deň. Keby sme robili nejaké iné jednorožce, oni sú v iných tvaroch, v iných veľkostiach, čiže povedzme jednorožca by mohli zjesť len jedného. Takto viete dieťa naťahovať, dostaneš jedného a keď budeš poslúchať, dostaneš aj druhého. A to vyzerá tak veľmi zdravo, nedávate tam aspoň chemické farby, že by boli žlté, modré? Nič. Všetky sú takéto farby a sú tam ešte kúsky aj ovocia a je tam aj beta-glukán, čiže úplne čisto prírodné. Z hlivy. Môžem aj vyskúšať, že či to je naozaj tak? No dajte si, jasné. Tak preto som doniesol, aj vy môžete podsmúľať, jak sa hovorí. Dones podsmúľať, aj podsmúľame. Ukáž malý a meký. Ďakujem pekne. To sú špeciálne pre nás, tzv. Medvedíky 52. Ja neviem, či môžem, lebo medvedíky u nás sú veľmi chránené. A sú to bylinožravce? No, ono sme teraz s tými medveďmi jedna, lebo... Ale dobre sú. Nielen sú výborné. Mm. Ono sa obyčajne hovorí, že keď utekáte pred medveďom, vyleziete na strom a medveď je za vami, tak je to medveď hnedý. Utekáte pred medveďom, vyleziete na strom a medveď zostane dolu, tak je to grizzly. A keď utekáte pred medveďom a nenájdete strom, tak je to polárny medveď. Výborné. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme aj s plnými ústami? Jasne. Výborne sa to žužla. Dobre. Oliver Kríš vyrába gumené medvedíky, ktoré chutia fantasticky. A keď budete mať nejaký čas, dajte si, bude vám to trvať fakt dlho. A nemusíte mať ani zuby. Dá sa to. Oliver, ďakujem veľmi pekne.